Lucia, mala si tu dlhší rozhovor s pani v Liptovskom Mikuláši. Bude ťa voliť? No, stala sa taká vec, že to je pani, ktorá kedysi žila v Kanade a ja mám kaderničku v Bratislave, ktorá tiež žila v Kanade, nedávno sa vrátila a oni sa tam spolu priatelili, takže sú kamarátky a ona žije tu v Liptovskom Mikuláši, je hudobnička a keď zavolám mojej kaderničke, že som tu stretla jej priateľku z Kanady, tak asi neuverí. Ten svet je naozaj veľmi, veľmi malý. Dávali budú, dávali budú.